Idete na svadbu. Fajn. Tak mi 5 eur. To mohol aj menej povedať, že? A že 7 eur stáne tam stojí ty, kokos, to je aká palka. A to ešte tak, že hodinka máš nejako, že v pohode a potom všetko nad hodinu tuším, že už je proste, že 7 eur alebo tak. Ne, mne ukázal normálne, že stáne, že 7 eur. Že jedno koľko si, hej? Wow. Ja som tam jazdil po tej bojnici a rozmýšľal som, že kde to nechám. Tam dole pri kostole bolo niečo také, že hodina zadarmo a ja to sa tak rozmýšľam. Je to tam cez víkend blbé, no, s parkovaním. Ešte keď si tak miestny, že vieš, kde sa tak dá. Ale už sa mi koľko razy, že ani sa mi neoplatí ísť do bojníc autom. Našťastie išiel trošku dopredu, že som mal 20 minút či koľko. Najhoršie je, že sú to všetko súkromné pozemky, vieš, že sú to proste súkromníci spoplatňujú. Že to nejde ani mestu, podľa mňa, tie prachy. Ukáž sa mu! Bal segít! Labda! Jó! Labda! Jó! Lukáš, chod dole, pravé miesto! Chod dole! Jó! Labda! Díky, poď horom, veľký Lukáš! Lukáš, poď poď! Už nevidím na tom displeji. Dole k bráne! To bude tak na hovno tento, ne? Nahratý zápas. A kde sú tie záznamy, alebo prečo to kamerujeme vôbec? Ináč, ja som to nikdy nepozeral, ale neviem, kde to môžem pozrieť. Respektíve, neviem ani, či to chcem vidieť. Bal segít! To je posledná? Konečne, no. Poď Marian, nabehni si, hej! Bal segít! Bal! Sa to si rozpustím, ty vole. To je nejaká strela. Jo. Nič a zrazu, že... Ja som pozeral, že kde je tá lopta? Menon! Choď mu oproti! Zamkni ho! Nepusti ho! Boša! Gurd, on hráva za Tricksterov, on bol taký tučnejší. On bol tučnejší než ten obranca. A teraz ty keď sa na neho pozerá. To je ktorý? Dal som sedmička, ten malý. No celkom tak akože šikovný. On to aj hral pár rokov. A z toho, ako som ho poznal veľkého. Kristián, máš čas! Kristián, beru ťa, pozeraj sa, koho môžeš nahrať. Pomaly ideme, Kristián, hej, pomaly ideme! Poď hore! Sem poď takto hore, hej! Figyelj majd, hogy kimarad! Maradok! Ti maradtok! Fogd az embered! Leloptál! Pozor na ten offside! Lukáš, poď sem! Kristián, môžeš podnúť! A poď, nahraj to! Jó, hagyjad! Daj gól, na čo si nahrával? Labda! Terka ešte drží.
Už je jedna palička posledná. Ja, že nevidíme. To už vydrží. Offside green. Red ball. Back ball. Dobre, radšej preč. Pekná. Keď sa dostane, niečo bude? Škoda. Je. A tam je tá baba. Prečo nie je označená? Marci! Poďme stred. Luky, bež s ním, Luky! Relo, bež s ním, Lukáš, pravo, hej! Vytlačaj do strany, tak. Zatláčeme loptu! Poď, pušuj, zamkni ho. Už mali? Water break? Ale to je tam na strede. Však, OK. Však je? A tebe, Niko, do útoku! Tak poď! Agi, ňugoď, meg! Ňugoď, ja to upnem! Skopni loptu! Balás, ňugi! Balás! Ňugoď, meg! Hlavný! Než nevieš, jak to je, že keď zlomíš lakrovsku, tak ho musíš pustiť, hej, ale keď nemáš lakrovsku, nemôžeš hrať, čiže musíš z nej vystriedať, hej? To je rôzne. Zlomil, či čo? Nie, ja sa len tak pýtam. Pustí a vystriedať. A nedotknúť sa nikoho v hre. 17-es feljön! Szabad! Jó, gyere vissza, Vince! Zsebon! Dobre! Labda! Bal! Bal! 97! Labda! 97 üre! Labda! Pocak, pojď, stoj! Pocak, stoj! Pojď, pocak, pojď! Jak to nech poď sa získal loptu, on tak strašne rýchlo začne predľovať. Megli! Ešte 8 minút. Až ty zostávaš v tom softeku teda, nie? No. 10 ľudí v prividzi. Tak to máte super, ty kokos. Taká veľká korporácia s biedami malej, nie? Ešte mi aspoň aj plat, ktorý mám. Že Bratislavský? No. Super. Všetky výhody mám v podstate. Ako v Bratislave. Ešte budeš doma. Tam budeš v nejakom svojom byte, alebo? Zatiaľ mám hotel, to vypadá, ale tak chcem si hypotéku brať. Aha. A zostať pri vidí, nie? No, uvidíme. Práve nechce stať pri vidzi, takže... Ale tým, že ona ešte je len druháčka, Ona zostane tu v Bratislave? ona chodí domov od Sadovky. Takže... Máš kľúče od auta? To tak točíme, že Olomouc, Bratislava, Prividza. Tak už teraz tá Bratislava podpadne. Ako keď ona môže prísť, ja som v Bratislave, tak aspoň možno aspoň o kúsok viacej spolu.
Tady to chodí, mám ináč. Do Olomouca. Cez Holíč Skalicu. Nemám diaľnicu, teda nechcem sa ani kúpovať diaľničnú, vieš, v Česku. A ešte tá diaľnica je taká rozmrdaná. To nezaspíš. No. To staré auto, strašne to tam, vieš, ono. To je dobré. Jak sa auto tam byť? Nie. No dáme. Ja vidím. Tam to už troška aj otriasa sa, vieš, všeličo. A už som šiel ale po diaľnici a nechytili ma. Oni ešte nemajú, že? Tieto. Nemajú elektronické, no. Musia ťa chytiť. Sapča, naháňaj ho! Sapča k nemu! Zabij k nemu! Vypni ho! Vypni ho niekto ša. Slide, Gurt, podám na Čo je? Nemôže takto! Prebehni to, iba 11 dnú! Prebehni to! Bež! Jedem vele! Ty sa teraz otočila a najebal to do vlastnej brány. No zaujímavé. Zaujímavý zvrat. Si videl Tikačíka, ten zaraz behol skoro na našu bránu. Si nevidel? Pri nejakom face-ofe, ale... Hej. Átjöttek a példáján, akkor már felhozták, és már rendesen potom sa znížila krska. Nalazete palici, má zakliatých 1000 gólov. Jó volt ez most így. Hej, akkor eljöttek, akkor a bödék, akkor rájuk szorult, hogy megint dúlni. Abba! Hej! Ne próbáld meg elvenni! Azt próbáld meg, hogy távol tartod! Előtte maradsz! Hej, ideš závada hneď! Ty si vysávač! Marián, kremáske, hej! Utáš! Chceš? Čo, pracka? No. Dá. Hýry máme. Keď sa necítiš tak, jak chceš, hej! Na druhú stranu! Hlavne na druhú stranu! Zasiej, kicsit! Idí nabiehaj! X! Nič von! Nič von! Marianovi hore! Späť Marianovi hore! Verím Koláš! Späť Marianovi hore! Dobre. Lukáš, choď preč! Lukáš, choď preč! Marian, nabehni si! Poď už si! Háčo! Megbor! Yes! Pekné. Marian! Poď oproti, Boris! Ešte z tých baďarov myslím, že dvaja rozprávajú po slovensky, alebo tak? To je nejaké. Dvaja sú Slováci. Fakt? Marian, po dole! Jobb kettőmme sa! Čiže bývajú tam niekde na juhu, alebo že v Maďarsku? Neviem. Normálne Budapešťáci myslím. Honnan kapok segítséget? Addig meg kérni, de ha tudsz!
bráni. No, je dobre bráni. Tak aj predtým nejaký asi peťky tam nasypával. Pôjdeme dole tiež cez tie ono? Cez tie pičaj rebrík. Asi to skočím. Ja aj to môžem. Ja šlapočka. Ak chceš, môžete potom podržať rebrík. Pôjde rebrík? Čo tam môžu takto striedať po celé raz zle? Včera bol len tento Hans Zimmer v Bratislave. Včera bol? Bol si? Kámoš bol, som ho stretol v noťaku. Takže úplne super. Keď to nebolo také drahé, tak No, príde mi to dosť. No. to bolo 120 alebo tak? Neviem, ja som pozeral